Svadobné šaty. Z niektorých sa vám môže zatočiť hlava. Nie z toho, ako vyzerajú, ale z cenovky. Pozrite si najdrahšie na svete. 5. miesto majú šaty Viktorie Swarovski. Ak ste členkou rodiny, ktorá vyrába šperky, je jasné, že vaše svadobné šaty budú posiaté kryštálmi. Cena týchto šiat bola stanovená na $1 milión a šaty obsahovali 500 000 kryštálov a celkovo vážili 45 kg. Na 4. mieste sú tieto zelené pávie šaty. Cena je $1,5 milióna. Vyrobené sú z 2009 pávich pier. Dizajnérka Vera Wang musela zbierať asi rok perá z 10 pávov. Zvierací ochrancovia isto nemali radosť tohto kúsku a otázne je, či si ich niekto kúpi, keďže v niektorých kultúrach pávie perá vraj prinášajú nešťastie. 3. miesto majú šaty tenistky Sereny Williams. Zaplatila za ne $3,5 milióna. Vytvorila ich Sarah Burton z módneho domu Alexander McQueen. Šaty s kaskádovou pelerínou a srdiečkovým výstrihom jej odporúčila Anna Wintour, šéfredaktorka módneho časopisu Vogue. Jedinou podmienkou Sereny bolo, že chce mať pláštik a vzniklo z toho toto. Dostávame sa na 2. miesto, kde sú šaty od japonskej dizajnérky Iumi Katsura. Stoja $8,5 milióna a vyrobené sú zo saténu a hodvábu, ale to, čo z nich robí druhé najdrahšie šaty, je 1000 perál a raritný 5-karátový diamant z bieleho zlata. Ale to nie je to najdrahšie. Obsahujú ešte aj 8,8-karátový zelený diamant. Vyrobili sa iba 2 typy týchto šiat a ak máte na ne záľusk, môžete si ich kúpiť. Sú totiž stále na predaj. A najdrahšie šaty sú z dielne dizajnérky René Strauss a klenotníka Martina Katza. Ak máte $12,5 milióna navyše, môžu byť vaše. Sú totiž stále v predaji. Vyrobené sú z najjemnejšieho hodvábu a posiaté sú dokopy 150-karátovými diamantami. Obaja tvorcovia ich používajú skôr na propagáciu svojich výtvorov a ani nečakajú, že by si ich niekto kúpil. To bolo 5 najdrahších svadobných šiat. Zostáva len dúfať, že nevesty si uvedomujú, že drahé šaty šťastné manželstvo nevykúzlia. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.